Čo je? Prestaň vydierať moju vnúčku. Aj malička sa bojí, tak poslala babku, aby vyriešila jej problémy. Myslím to vážne. Daj jej pokoj. Nerozčuluj sa, Zorbka, ešte ti zlíha srdce. Dostala si, čo si chcela, tak ju nechaj. Keď ju nenechám, tak čo? Čo mi urobíš? Nezahrávaj sa so mnou, ty nevieš, čoho som ja schopná. Smiešná. Ja som Tamara z Vasilkova. My sme robili horšie veci, ako pašovanie nejakého blbého tabaku. Nezabudaj, že tu mám svojich ľudí. Ivana vrátila svoj dlh a týmto pre ňu končí. Takže teraz si cicaj nejakú inú chuderu. No, to je škoda, keď ja som si na tú najúku aj celkom zvykla. No. Ale keď nemá peniažky, tak sa môžeme dohodnúť inak. Ako? No, všimla som si, že ju navštevuje farár. A čo s tým má spoločné farár? No, zatiaľ nič, ale mohol by mať všeličo. Potrebuješ spoveď? Ja potrebujem uísť. Plánuje to už dlho. A k tomu potrebuješ farára? Dozorkyňa je z neho úplne hotová. No, tak keby za ňou prišiel na chvíľočku, bol s ňou o samote a potom uchmatol kľúče. Na to zabudni. Nebudeš neužívať ešte aj chudáka Bohuša. No, tak potom odkáž vnučke, že jej dlh narastol na 300 eur.